jděte. Krč mi má vítali jak velkého pána, nuž tak jsem se zabavl až do rána. Krč mi má vítali jak velkého pána, nuž tak jsem se zabavl až do rána. Žena se už ráno pýta krčmára, kdeže bol ten můj muž do rána. Já jsem ho čakala, celou noc zapála, a on u vás na to pár do rána. Já jsem ho čakala, celou noc zapála, a on u vás na to pár do rána. Oj, nie ma nic. Marcelka Molnárová, vlastně úžasná. Děkujeme. Děkujeme pekne Marcele Molnárovej. Tak opäť také netradičné zloženie dnes večera. No. Samé také zvláštne zloženia s tou kapelou tu dnes máme. No. Ale teším sa z toho, lebo opäť počujeme pesničky v takom trochu inom podaní. A propos, Marcela spomínala aj na ľudovú školu umenia. Ja neviem, či vieš, aj ja som chodil do ľudovej školy. Ale školy iba... Dva mesiace. Ale fakt. Iba dlho. Dva mesiace. A ty si tam chodil pre niečo, čo ty no. si tam vaškoval, ne? Áno, aby som povedal pravdu, tak chodil som na husle, ale keď som mal 6 rokov, tak naši ma teda chceli prihlásiť do ľudovej školy umenia, tak sme tam išli na nejaký konkurs. Najprv s tým, že budem hrať na klavíri, ale jak som vyťukával na klavíri tie tóny, tak vletela do tej triedy taká učiteľka, vyzerala ako Molnárová inak, taká blondínka. A on povedal, tento má fantastický rytmus. 6 rokov. Ježiš, nechceš chodiť na husle? Samozrejme, že som doma búchal o slože husle, tak ma prihlásili na tie husle. Ale ja som tam chodil kvôli tomu, že keď som začal hrať na tých husliach, tak vždy som si ich rozladil predtým. Áno. Lebo tá učiteľka prišla takto spoza mňa a že to musíš takto si to naladiť. Dobre. Takto hrať. Aj, super. Lenže po dvoch mesiacoch na to prišla a musel som z LSU odísť. No, ale poďme teraz zase na inú notu. Tentokrát nás čaká v zákulisí nie dáma, ale jeden pán. A na ňu sa ja napríklad veľmi teším, lebo je to človek, ktorého keď počuješ kdekoľvek, v rádiu, samozrejme. Tak určite si pridáš zvuk. Samozrejme. Pridáš si pri tomto človeku zvuk? Ja, to sú momenty, idem v aute, letí muzika do uší von a zrazu sú dva a treba speváci, Dean Martin, náš Duchon, a môj priateľ Dušan Grún, pridám si. Duško Grún!
úžasný nestor slovenskej muziky. Dušan, dobrý večer. Pozdravím ťa, Duško. Poď medzi nás. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Ó, to je krásny aplauz. Ja prídem ešte raz. Duško, nedá mi ešte večer. Skôr, ako ti teda necháme úplne priestor, aby som sa ťa opäť dnes pýtal, že čo vás dvoch vlastne spája? Nás dvoch spája v prvom rade muzika, v druhom rade mladosť. Vieš, a v treťom rade čo? Že sme abstinenti. A ešte v štvrtom rade blondinky, lebo obidvaja máte manželky, blondinky, vlastne blondinky, no, pravda? No pochopiteľne, to je v prvom rade, takže nie v treťom. Áno. Žiaľ Bohu, som to troška pokazil. Dušanko, ja by som si iba jednu povedz povedať. Nikdy som neveril, keď som bol chlapec, ty si bol tedy už hviezda, že ja si budem stať na pódium. A ty si minul navrhol, aby sme naspievali spolu úžasné svetové hity, Dean Martin a takéto. Budem rád, keď to spravíme, zavoláme orchester a bude nám spolu zase chvíľu dobre. Dobre? Veľmi rád. Dámy a páni. Dušan Gruň. Ďakujem veľmi pekne. Milí priatelia, keď sa tak na vás dívam, ano, to krásne prostredie tu a to všetko, tak si myslím, že žiť za to stálo.